Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu javascriptovému tréningu, som v časti Expert v kapitole Matematika 2. Čaká ma tu druhý level. Máme vytvoriť funkciu, ktorá vytvorí alebo vráti pole, ktoré bude obsahovať všetky násobky zadaných čísel, ktoré sú menšie ako zadané číslo. Máme tu prvý argument pole, ktoré obsahuje reťazcové čísla 5, 7. Násobky 5 sú 5, 10, 15, 20. Všetky sú menšie ako 23. 7, 7, 14, 21. A tie násobky potom máme usporiadať od najmenšieho po najväčšie. Stále to majú byť tie reťazcové čísla. Meno funkcie je daj násobky čoho. Takže dáme sa do práce. Funkcia daj násobky čoho prijíma dva parametre. Prvým parametrom je pole reťazcových čísel. Môžeme nazvať R čísla, R ako reťazec. A potom tam máme aj hranicu. Tiež tam dám R, pretože tiež je to reťazec. Tak ako to budem robiť? Využijem pomocnú funkciu, ktorá mi vytvorí násobky daného čísla. Mám zatiaľ pole reťazcových čísel. To pole reťazcových čísel si premením na pole čísel pomocou metódy map, pretože budem vykonávať matematické operácie, budem hľadať násobky, takže map number, takže mám pole čísel. Potom na to pole čísel použijem metódu reduce, aby som získal násobky pre každé číslo. Získam pole násobkov, ale to pole musím potom späť premeniť na pole reťazcov, takže map a string. No a to by malo byť hotovo. Ideme si vytvoriť tú funkciu daj násobky daného čísla. Funkcia daj násobky čísla. Táto funkcia bude mať dva parametre. Prvým parametrom bude číslo, násobky akého čísla, a druhým parametrom po akú hranicu. Takže číslo, hranica. Použijeme tu klasický cyklus for. Výsledky si uložíme do pola, takže vytvoríme si pole násobky čísla. Na úvod to pole bude samozrejme prázdne. Potom to pole nakoniec nesmieme zabudnúť vrátiť. Už samozrejme vyplnené. Násobky čísla. A teraz ideme to pole zaplňať. Klasický cyklus for. Takže počítadlo bude klasicky i. Začneme od daného čísla. Potom budeme to robiť dovtedy, pokiaľ to počítadlo bude menšie ako hranica. No a počítadlo budeme zvyšovať o dané číslo. Napríklad pri 6. Začneme to 6. Dáme tomu, že hranica je 20, takže i bude 6, 6 plus 6 je 12. 12 je stále menšia ako hranica, takže pripočítame ďalšiu 6, dostaneme 18. Nie je určené v tom zadaní, či máme zobrazovať aj to hraničné číslo alebo nie, ale príklady, ktoré sú tam, pripúšťajú interpretáciu, patrí tam aj nepatrí. Takže nemusíme zatiaľ o to starať. Takže
do toho pola násobky čísla pomocou metódy push vložíme dané číslo, daný index, dané počítadlo. Malo by to byť, pasujú mi tie názvy, dúfam. Takže ideme na tú dôležitú metódu reduce. Takže bude tam ten callback, funkcia spätného volania. Bude to trochu komplikovanejšie, tak použijeme množinové zátvorky. Môžeme si dať hneď aj úvodnú hodnotu pre akumulátor. Budeme vytvárať objekt, takže prázdny objekt. Môžeme to rozdeliť. Tu si môžeme dať meno pre akumulátor. Môžeme ho nazvať násobky. A budeme prechádzať jednotlivými číslami. Tak číslo. Nesmieme zabudnúť ten akumulátor nakoniec vrátiť. Takže vráť násobky. No a teraz pre každé číslo zavoláme túto funkciu daj násobky čísla. A výsledok si môžeme uložiť do premennej násobky čísla. Takže zavoláme tú funkciu daj násobky čísla. Daj násobky čísla. A zavoláme ju s daným číslom. A potrebujeme tam aj hranicu. Tú hranicu zoberieme stadialto, ale je to reťazec, tak dáme tam plusku, aby sme dostali z toho číslo. Vidíme, že sa nám to posúvalo, takže budeme to musieť rozdeliť na dva riadky. Takže pre každé číslo dostaneme násobky čísla a spojíme to pomocou metódy concat s akumulátorom, aby sme dostali výsledné pole concat s násobkami čísla. Len teraz som si tam ešte niečo uvedomil, že ešte predtým, ako to premeníme na pole reťazcov, musíme tie čísla usporiadať. A usporiadame ich pomocou metódy sort. Takže budeme tam mať opäť callback. Teraz to bude obyčajná funkcia, nepotrebujeme jednoduchá funkcia, nepotrebujeme teda množinové zátvorky. Budeme mať číslo A, číslo B, no a vrátime číslo A minus číslo B, pretože to chceme od najmenšieho po najväčšie číslo. Môžeme sa na to pozrieť, či tu nemáme nejakú chybu, takže dáme to vyhodnotiť. Všetko bez chyby, elegancia v poriadku, takže dúfam, že spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.